Jasný, nech vám prajem. Som cvičiť, akorát som došiel domov, rýchlo sa dávam dokopy. Tento týždeň idem na jeden summit s Vogue-om a AI situovaný a orientovaný, bude to, že celý deň štvrtok, takže tam vás určite zoberiem. A potom idem s kamoškou tento týždeň do kina na Mamma Mia, lebo robia mietanie na streche starých filmov and I'm like, sign me up, ja chcem vidieť Mamu Miu, halo. Potom už inak nemám nejaké špeciálne plány na tento týždeň. Vydal som vám dnes vlog, ktorý dúfam, že ste už videli, ak nie, tak chodte pozerať. Kde mám concealer, ja sa už ponáhľam. To by som natočil nejaký podcast a znovu sa vrátiť k tým mojim podcastom, lebo ja som kedysi podcastoval, avšak to nebolo aj s videom a teraz by som chcel natočiť nejakú časť aj s videom. A možno nejaký story time z môjho života, tak sa musím odhodlať a ponoriť sa do hĺbok mojej pamäte a mysle. Posledné 4 dní som úplne žral v noci sladké a hlúpe veci. Tak aj vyzerá moja pleť, keďže vidíte toto tu? Možno vy to nevidíte, ale ja to tam vidím a nepáči sa mi to. Už si dávame pozor na stravu a jedlo. A treba si dopriať, netreba to hrotiť zas, ale naozaj netreba si dopriavať, že 2 balíky čipsov za večer. Ale to boli tie rýžové, to sa neráta. Ale ráta, vidíš, toto je môj mozog naozaj, že ja zmením si niečo zdravé, zožerem to hneď a potom mám pocit, že to sa neráta, ale to sa ráta. Čo som z fitka a vyzerám takto, gasi, prosím pekne. No, idem si umyť ruky, lebo girl. Akože to fitko samotné je v pohode, ale nikdy sa mi tam nechce ísť, som tam celý spotený a že vlastne do tejto miestnosti chodia všetci sa potiť spoločne. Super, dobrý program. Určite není vo vesmíre nikde žiadna takáto rasa, ktorá sa chodí potiť do nejakej malej štvorstranovej, štvorstenovej miestnosti. Takto idem, takto som bicykloval dnes, vieš, poriadne, teda nie rukami, ale nohami, ale chápeme sa. Takto som bicykloval, idem a ja len tak rozmýšľam nad svojou existenciou, že Boris, čo to robíš naozaj so svojím životom, akože girl, get it together. Tady mal som biele tričko na sebe, úplne bolo vidno kvapky potu, nechutné, akože priznávam sa, guilty, potím sa vo fitku. Kto sa nepotí vo fitku, chcem vidieť ho. Ale nebojte sa, deodorant bol, aj voňavka, všetko bolo. Určite som nesmrdel, nie, jedine tak from the garden. Z môjho nového parfumu. Tento, vieš, akože from the garden, áno. A potom úplne milujem si týmto posprejovať postel, to je nejaký Noem. Polovica preč, mám to asi 3 dní. Celú spálňu s tým postriekam a potom sa nadýchnem a vonia to tak levandulovo upokojujúco a vibujem s tým, akože je to veľmi dobré. Nákup v mojej fitkovej taške, chcem ukázať, čo som si kúpil. Moje účasť ignorujeme, hej, pochváľte, prezentujem, mám takéto brown rice chips. Sour cream a onion. Čiže vidíte, toto sú syrové. Neodporúčam toto konzumovať, pokiaľ idete niekam na rande. Cíti to tam, cíti to vo vzduchu, vo vzduši, v papule, proste nedostanete to preč. Ďalej tu máme humus, chili, veľmi dobré. Tortilky, ja si z nich milujem robiť chipsy. Či už slané, alebo sladké, že si to nakrájam, dám do airfryeru, okoreníme a veľmi dobré. Bol v zlave parmezán, takže best believe, že som si zobral parmezán. Tu kostíko, máme tu pribináčika smotanového. Mrazené ovocie a budem ho jesť ako zmrzlinu. Tu máme takýto šalát, cottage, lebo si chcem dnes urobiť recept. Som videl na TikToku, že spojíš avokádo, vajíčko, cheese, urobíš to placky a dáš to zapliec. Takže vraj je to akože dosť dobrý avokádový taký, že wannabe chleba zdravý. Na to avokádo. Toto je taká obľúbená moja proteínová bulka z Billy. Veľmi dobrá. Potom tu máme ešte čokoládového to sú reflexy. Čo? Vidno, že som bývalý športovec 9 rokov. Tenis! To 9 rokov nevymažeš, len tak to nevymažeš. To je tuto, tu a teraz. Receipts, nech sa páči, tenis player, ideme. Bomby. Haló. Asi idem na prechožku. Toto je môj OOTD. Mám zelenú šiltovku, ktorú neviem, či budem mať na sebe. V mojom obľúbenom pekárstve kúpil som si ledový čaj a pečivo, ktoré idem aktuálne skonzumovať do parku, takže sa úplne teším. Takto som vyletnený zo šiltovkou, trošku mi je nejak teplo v tej šiltovke, nechápem prečo. Dobré ráno sa vám praje ľudia, ja už som takto k nahodený, mám na sebe iba obyčajné sačko, tú šatku, aby som vyzeral trošku usporiadane. Sme na ten Vogue Summit, som zvedavý, že či vám tam budem niečo točiť, každopádne úplne sa mi nechcelo stávať, vôbec sa mi nechcelo fungovať dnes, úplne som bol taký, že nechto sa mi ní. Doma som po sprche, o chvíľu idem s kamoškou von, moja sociálna baterka je na 0 bodov. A bol som na tom Vogue Summite, toto ja absolútne nechápem, čo sa mi tuto udialo, vidíte to? Idem si dať rýchlo masku, asi
na prečistenie pleti. Veľmi záživné, bolo to trošku creepy, ja nebudem klamať, ja sa dosť bojím toho AI. To, čo tam odprezentovávali, tak to je úplne, že jak z Matrix filmu. Vymyslel agentúru AI modelov, prosím pekne, počujete správne, máme 9 ľudí, ktorých vlastne neexistujú a prebrali si tvár od nejakých známych alebo ľudí, ktorým dali na to právo a vytvorili proste modela, ktorého následne predávajú značkám a je to proste AI model. Príklad teraz na Vogue covery československom na tom líder, že umelý model, teda modelka, idem vám ukázať ten cover. Som teda takúto tašku, kde sú tie dva časopisy. To je v podstate cover toho prvého a toto je cover tej AI modelky. Chápeš, že toto je AI modelka, že to proste není človek. To tvár má vypožičanú od jednej baby, ktorá tam bola tie. Neviete dať akože normálneho modela, že v tom je biznis. To je ešte ten obyčajný Vogue a strašne sa mi ľúbi tento cover. Je to také, že pekné, páči sa mi to. Would be me, kebyže robím high fashion modeling. I wish, ale vieš, úplne, že toto by som bol ja, áno, áno. To som ja v pyžamku, kebyže mám krátke vlasy. Ale idem vám ešte ukázať, že čo som si kúpil a zaobstaral, zatiaľ čo mám túto masku na tvári. Bol som v Zare a nečakal som tento nákup, ale bolo to veľmi spontánne a pekné. Mám takéto kraťasky do tvaru Ačka s takým vymitým denimom. Je to kolaborácia Zara a, jak sa volá ten pán? To není kolaborácia s nimi? Ja som bol úplne v tom, že toto je tá nová kolaborácia toho JJ, či jak sa volá, taká hviezdičková značka. Sú to obyčajné Zara kraťasky, každopádne sú veľmi pekné. No a potom tu máme už iba nejaký čaj, nejaké vzorečka. Wow, to menšie ste nevedeli dať, úplne milujem tieto. Chápeš, že takáto veľká krabička toľko do toho dáš? Akože kámo, to daje viacej produktu a menej krabice. Ďakujeme krásne. Na zdravie, ďakujem, pravda je. Máme tu ešte takúto miniatúrnu radu šampónov. Ešte máme takúto tote bag. YouTube, idem na... Čo to je? Pozeráme. Mamu Miu? Ja nepočujem moc. Ja. Ale sme chillujeme, vibujeme, pozri. Na to krása, to je naozaj. Toľko rúžovej, toľko ibalginov po sebe. Pardon. My sme si objednali, že syrový popcorn a nacho so syrovou omáčkou a dve piva. Ja som teraz úplný Čech, normálne dnes vypijem liter piva, takže neviem, aká beštia ráno budem. To budem tajiť na YouTube. YouTube je moja safe community. Však to nikto nepozerá. Mám nové nechty, pozrite na tie moje nové pazúre. Nakoniec som si zvolil takú zelenú farbu, ale mňa dosť pekne to urobila. Zelená, jemná, mintová. A to je koniec tohto vlogu. Takže toto zakončujeme to mojimi pazúrmi. Ďakujem krásne za to, že ste pozerali tento vlog. Ak sa vám páčil, dajte like, odber, koment. Všetky komentáre vidím, čítam, lajkujem, appreciateujem, vážim si vás. Týždňový vlog bude pravdepodobne zo Slovenska, takže tam bude mama Eva, bude tam Zarka a budem tam ja vyčilovaný na záhrade a snáď sa budem opalovať.